Medzi aktivity folklórneho súboru Brezová pod Bradlom patrí aj prezentácia tradičných ľudových obradov, ku ktorým patria aj fašiangy. Pri tejto príležitosti si v sobotu 26. februára pripravili pre obyvateľov a návštevníkov mesta fašiangovú pochôdzku. Milé zhromaždenie, domáci aj cestovní, aj ty milá gazdina, očúvajte, čo vám teraz poviem. Bude dnes ešte mnoho razy povedané, že všetky radosti a neresty musia byť brzo zanechané. Fašangy sa kráta, už sa nenavráta, masa a piatiky dnes ešte užite si do sitosti. Lebo počas pôstu zakázané je ohrízať čo i len dunčovi kosti. Dovolené sú ešte dnes naposledy šelijaké špásy. Tak nech sa nikto neuráža a každý si užíva svetskej krásy. Niečo pro kanopy a hraje! Fašiangy, je to vlastne obdobie od troch kráľov do Popolcovej stredy. Popolcová streda je to taký pohyblivý sviatok, lebo je to 40 dní vlastne pred Veľkou nocou a od Popolcovej stredy alebo takzvanej smutnej stredy začína pôst. Takže vlastne toto sú posledné alebo posledný víkend pred Popolcovou stredou, ktorá je 2.3. A teda vrcholí fašiang a vrcholia takéto fašiankové zábavy a my sme si pripravili fašiangovú pochôdzku, ktorá síce pre kopanice nebola príznačnou, nechodilo sa v maskách, chodili skôr mládenci od domu k domu vytancovať mladé dievky, dostali slaninu, nejakú výslužku a večer sa hostili a mali nejakú zábavu. My sme sa uchylili aj k maskám, aby sme to trošku oživili. A teda môžete vidieť rôzne masky, animálne masky, barana, alebo rôzne také magicko-démonické masky, ako je smrť. A mnoho iných, môžete tu vidieť slamaného panáka alebo muža v koši. Takže ľudia boli naozaj kreatívni, len keby som mala fúzy, tak mi neodpadávajú. Takže pripravili sme si takúto fašiangovú pochôdzku, aby sme trošku aj mesto rozveselili a aby vedeli, ako tie tradície na kopaniciach alebo celkovo na našom území prebiehali. Na pohostenie nechýbalo pálené a fašiangové šišky ako súčasť zachovávania fašiangových tradícií. Chvála Pánu Bohu, že to aspoň niekto zachoval, teda aj celkom nie. Som rád a veľce rád sa, ako aj bývalý súborák, vždycky na to pozriem, pokiaľ sa dá. Veľmi sa nám to páči, veľmi. Ja som to prežívala kedysi ako decko, ale hovorím, veľmi ma to potešilo, že mladí ľudia ešte majú na toto, že chcú teda, aby sa to zachovalo. Ja posielam pozdrav do Tyrolska, do tyrolských Alp, lebo ja tam žijem a budú zvedaví, ako my tu máme fašink. Aj oni oslavujú fašingy, tam sa v maskách chodí aj dospelí, aj starí, staré ženy. Všetci chodíme v maskách, ale toto je super. A naša muzika, no není na to. Slzy sa tisnú do očí. Fašiangová pochôdzka na námestí ešte len začínala. Chceli sme aj takto na námestí, aby mohlo viacero ľudí sa prísť pozrieť a teraz pôjdeme už po našich rodinách starých súborákov, aby sme im pripomenuli ich, poviem, mladé časy v súbore. Takže bude po celom meste.